zvyknú. Je 1. október 2013, preto to vidolky robia kanalizáciu. Bolo to robené od stola, plány. A teraz to musia komplikovane všetko robiť. To je taký starý tunel, čo kedysi v 80 rokoch jeden maník mal otočený plán opačne, takže mal to ísť na hentie bytovky, nie týmto smerom, ale však nevadí. Ale že sa milióny predrbali. Ten tunel mal ísť tým smerom. Takže bol aký maník, mal otočené špatné plány. Jednak ich otočil. Našu bytovku. Všade sa pracuje. Pracuje. Sračky vytekajú. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Tady to pôjde k výkopu.